Talk Paris to me. Vítajte v podcaste Talk Paris to me so Simonou a Ninou. Talk Paris to me. Talk Paris to me. Zase si prišla na návštevu. Ja som tu stále, ja už som tu ako doma. Čo sa ti stalo tento týždeň? Vieš čo? Ja som mala takú funny príhodu. My sme boli s Barbie, s Barbarou, s mojou najlepšou spolubývajúcou, týmto ju pozdravujem. Ahojte Barbies. Ahojte Barbies, všetky ste Barbies. Ale tá moja, tá bola so mnou na káve a stala sa nám taká vec, sme sa smiali, že sme išli do kaviarne Noir, poznáš to? Áno, niekoľko Noirov. Tak, a bol tam čašník, ktorý v podstate teda barista, ktorý robil kávu za barom, lebo tam vždycky len prídete a teda vy čakáte za tým barom, aby ste si tú kávu zobrali, tu na akože obsluha v kaviarni akože zabudnite. No ale teraz každopádne pointa, stáli sme a ešte ja ti tak hovorím, že za nami je tak asi 7 ľudí a ten barista, hovorím, pozri sa na neho, on sa rozpráva s kamarátkou, ktorá ho prišla pozrieť. A oni normálne, že suverénne, že akože možno sa to vypípa, ale srali na nás, srali na proste ľudí. Nevypípa, okej, bude to tam. Srali na ňu. Nie, akože reálne on sa rozprával a ešte tá baba mu ukazuje, že aha, na Instagrame a on sa takto oprel k nej, že čo, to nemyslíš vážne? A ľudia v rade, on nerobil kávu, on sa nepýtal, že čo chcú, že nerobil objednávky, nepripravoval ich a on tam bol sám. A ja takto som sa, vieš, ja som sa s takým kľudom usmievala a vrajím, Barbie, vidíš, toto keby sa stane na Slovensku, tak už ťa ľudia pošlú do prdele, povedia ti, že už sa nikdy nevrátia a že keď sa takto budete správať, ešte na vašich deťoch sa vám to oplatí. Áno. A tu vám dajú nejaké... úplne normál, vieš, úplne chill. Takže je to tak. Parížský príbeh. Taký typický si myslím, že nič nezvyčajné pre ľudí, ktorí tu žijú a sú. Deje sa to, áno, mne sa to tiež raz stalo, takéto niečo podobné. Ale niečo sa stalo tento týždeň, takéto také pozitívne, lebo ja som teda taký človek, ktorý sa teší z maličkosti a ja veziem deti, keď vozím deti do školy, tak ja prechádzam cez taký les, taký fakt, že hustý les, každý deň. A tento týždeň som si všimla, že akože všetko tak zazelenalo a fakt, že každý týždeň sa to mení. A do cesty zasahujú tie stromy a také veľké paprade. Ja som si všimla tie paprade a úplne to vo mne evokovalo detstvo. Keď som s detkom chodila na výlety, na turistické kempy po Slovensku, Slovenský raj, Vysoké Tatry, Nízke Tatry, tak som sa tak ocitla akože v takom detstve a hovorila som si, že to je aké super, že môžem toto zažívať, že mám kúsok slovenského lesa. Paríži, vo Francúzsku. To je krásne. 20 minút od centra Paríža. Krásne. Takže to a potom vlastne, keď nastúpim do metra, že vysadím deti niekedy a z Maison Lafitte vlastne tam chodia do školy, to je také mestečko na západe Paríža a odtiaľ sadnem do metra, aby som bola čím skôr treba pri Louvre alebo pri opere a potom nastúpim do tej reality, kde sa všetci tlačíme v tom metre a kde predávač je nepríjemný a potom si poviem, že Paríž vie byť krásny, ale predsa len má občas aj svoje PMS-ko. Je to tak a práve o tom bude trošičku dnešná epizóda. Dneska sa pozrieme na to, ako sa v Paríži striedajú nielen ročné obdobia, ale aj emócie. Naše aj asi celého mesta a takisto ako aj mesto, ako Paríž bude mať PMS-ko. Je to tak? Áno, a ja vám teraz poviem, taký vtipný začiatok, vám tu niečo prečítam, že keby mal Paríž svoje vlastné hormonálne cykly, ako by vyzerali? Aby ste mali predstavu, že treba skedy do Paríža ísť a neísť, hej? Podľa hormonálnych cyklov. Dostali sme taký feedback na naše prvé epizódy, že nemali by sme príliš rozprávať o menštruácii. Lebo sa to nepatrí. Ale my sme sa rozhodli, že budeme o nej rozprávať viac a normalizovať, aby si aj muži zvykli, že ženy majú menštruáciu. Lebo to je normálna vec, takže... Poďme na to, Paríž a PMS. Paríž a cykly, takže ovulácia, to je maj, keď všetci vysedávajú s úsmevom na brehu Seiny. Okay. PMS, takže predmenštruačný syndrom, kedy sme nervózne. November a február, upršaný, šedý, podraždený. OK, podraždený. Menštruácia, teraz sa pripravte. Štrajky, výpadky metra. Rozbíjanie výkladov u Gucciho. Psie výkali všade na inak, ale to je realita. Toto sa normálne sa to deje v Paríži. Toto nie je len vymyslené. To je menštruácia v Paríži. A regenerácia
pozor, september, apríl, nový štart, nová energia. Vtedy by ste mali prísť. Ale určite Paríž je krásny počas celého roka a to si tu dneska rozoberieme. Presne tak. Vnímame. No tak keď už sa na to tak pozeráme, ktorá sezóna v Paríži je tebe taká asi, že najbližšia? Za mňa určite jeseň. OK. Ochladí sa, sú chladnejšie také večery, ja mám rada tú takú hmlu. Keď vozím deti do školy, tak z toho lesa ide taká hmla. Teraz akurát mi to pasuje, že jak vozím ich do školy, tak akurát vychádza slnko, takže každé ráno mám sunrise. Okay. To ma vie tak akože nakopnúť. A potom klasika, v Starbuckse pumpkin latte, vieš, to je také moje. Také trošku idealizovanie si prehnané. A svetriková móda, tenisky, že už sem tam akože aj je teplo, ale už človek si prehodí ten svetrik, takže začíname ako keby vrstviť. Takže určite pre mňa je sem taká najviac cinematická, také tie farby, stromy začnú žltnúť, je to krásne. Takže aj za mňa, keď sa ma niekto spýta, že kedy navštíviť Paríž, tak pre mňa za mňa určite jeseň. Inak mi sa páči, že ty ako si to tak akože Pinterest board povedala úplne esteticky. Nie je to iba Pinterest, je to realita. To je realita. Teraz moja akože, realita. To chcem povedať, teraz akože mňa keby sa túto otázku niekto opýta, že ktorá sezóna je v Paríži najbližšia. OK, súhlasím, že jeseň, alebo ja by som povedala možno prechod ešte takej tej chladnejšej jary na leto. Že ešte tam není to leto, ešte nie sú také teploty, ako že neumierame tu v 50 stupňoch. Ty nemáš alergie potom asi však? Ja nemám, ale zase na druhú stranu, akože keď si ty úplne idealizovala tú jeseň, pre mňa akože jeseň v tom metre a to, že nikdy som nevedela, čo si mám obliec, lebo keď ideš do toho metra, tak ti je vlastne jeseň ešte chladno, ale vlastne keď si v metre, tak sa potíš jak blázon, po chrbte ti tečie, lebo plné metro. Ja už presne viem, čo si na jeseň obliec. A ona svetring si prehodíš, keď ti je moc, si ho šupneš do auta na zadnú sedačku, jasné. To je úplne, že ideál, hej? Ale akože pre ľudí, ktorí cestujú, ja som to neznášala, lebo presne toto bolo to. Dám si teplejší svetrik. Dala som si ho a v metre ma išlo od nervov roztrhnú. Ešte keď bola tá fáza PMS-ka, taká dobrá, tak som bola úplne, že dýchaj. Teraz hodinu som cestovala v metre do školy, vieš, a teraz vieš to predstaviť, hodinu ti tam tie kropaje tečú, hodinu sa cítiš nádherne v tom kabáte, vieš, trenčkote francúzskom, takže akože... To máte pohľad študentky, ktoré vlastne v septembri začína semester a nám rodičom v septembri začínajú prázdniny. Takže ja mám preto rada jeseň, asi to bude odkedy mám deti, vieš, že konečne potom lete, že teraz budú celý deň v škole. Áno. Nie je to len, že Pinterestový bordel, celkovo moja energia sa nakumuluje a zrazu žijem. Takže pohľad matky a pohľad študenta, alebo bývalého študenta asi tak. Áno. No... A čo by si povedala také, že čo vidí Parížan, ktorý tu žije a turista prehliada? Z hľadiska tých sezón. Áno, z hľadiska tých takých akože aj sezón, alebo že keď sem prídeš trebárs, vletené, to je jedno. Ja si myslím, že čo vidí napríklad ten Parížan, ten Francúz, je to, že z hľadiska tých sezón sa menia tie eventy, ktoré sa dejú, lebo Paríž za mňa je veľmi mesto, ktoré je okrem Fashion Weeku, ten je stále. Okrem Fashion Weeku, ale je to, že také kultúrne založené mesto a proste veľa vecí sa tu deje. A napríklad teraz v lete bolo to Fête de la Musique, alebo napríklad leto, respektíve presne ten prechod tej jary a leta. Fête de la Musique, to znamená, že oslavy hudby, to znamená taký hudobný festival. Áno, všade v meste sa hrá proste hudba, hocide a fakt, že ľudia dakedy aj pod svojimi tými budovami, kde bývajú, tak ja som mala inak tento rok kamarátku a táto pridávala, to bolo úplne šialené, že ona si DJ-ský pult normálne zniesla dole. A teraz ľudia tam na ulici reálne idú a spievajú, to je taká... Áno, a z oblokov oni si potvárajú a proste... Z okien spievajú, proste koncert v celom meste. To je veľká vec. A podľa určite doporučujeme. Áno, a podľa mňa to dáva také trošičku ako keby ten život tomu mestu a tieto rôzne veci. A chcela som povedať ešte, keď sa vrátim späť k tomu, že prechod tej jary a leta, že tam začínajú tie dostihy na galop, kde veľmi rada ja chodím a to je taká francúzska vec, kde sa väčšinou stretávajú rodiny, ale potom oni v lete mávajú špeciálne štvrtky, kde sa vlastne stretávajú väčšinou mladí, lebo to je smerované tak, že vždycky po tých konských dostihoch začína party. A trvá to až akože do noci. Takže pre mňa akože to sú také veci, čo vníma niekto skôr, kto tu dlhodobo žije, než niekto, kto sem príde len ako turista. Čo je to podľa teba?
Napríklad, že čo treba možno turista nevie, že v reštauráciách medzi 14:30 a 19:00 majú Francúzi siestu, ako v nejakej argentínskej telenovele. Sa proste nenajete, ale napríklad taký Parížan vie, že o 16:00 musí ísť do Monoprix a kúpiť si bagetu a predstierať treba, že to je nejaká high gastronomy. Takže to podľa mňa veľa turistov nevie, ale napríklad mňa sa pýtajú aj treba, že oplatí sa ísť cez leto do Paríža. Ja vždycky hovorím, že áno aj nie. Áno. Pretože leto v Paríži vie byť niekedy veľmi horúce a podľa mňa určite je príjemnejšie niekde na Korzike alebo niekde v Thajsku, alebo teraz neviem, vymyslím si, niekde proste pri mori. Ale Paríž je podľa mňa, má svoj šarm cez leto, pretože je tu veľmi málo ľudí. Sú tu v podstate iba turisti, ale zase nie ich toľko ako cez rok. A všetci Parížania v podstate odchádzajú na dovolenky. Oni majú také závodné dovolenky a treba medzi posledné 2 júlové týždne a prvé 2 augustové týždne nič nevybavíte vo Francúzsku. Inak s týmto súhlasím, že to veľa ľudí nevie, že tu je väčšinou prázdno. Akože ak si chcete Paríž užiť taký, že fakt, že pokoj, kľud, tak prídite presne v týchto dátumoch, ako si ma spomenula. Ale na druhú stranu, ak chcete zažiť taký akože Paríž, presne s takým tým životom a že chcete mať tú energiu tých ľudí, tak to za mňa nie je úplne ideálny dátum, aby ste prišli, lebo presne veľa obchodov je zatvorených takých, že bežných. No a asi tak, to je podľa mňa také... To bol dobrý akože point, lebo toto veľa ľudí nevie. A to isté ešte by som povedala, že napríklad ľudia sa ma pýtajú, že či ísť na Vianoce, ako na vianočné trhy do Paríža. A ja hovorím, že neviem, že či Paríž je úplne najideálnejšie miesto tráviť Vianoce, pretože podľa mňa nemá takého vianočného ducha. Áno, ale zase toto mňa napríklad prekvapilo, lebo keď tu boli naši, tak ja som im presne toto isté povedala. Oni vlastne prišli, to bolo obdobie mojich promócií a bola zima a teraz oni, že chcú ísť na tie vianočné trhy, samozrejme sa pozrieť. A ja im hovorím, ale viete čo, neočakávajte akože veľa, lebo to sú také malé trhy pri Louvre, v tých záhradách. A normálne, že my sme tam prišli a ja vravím, že no však to je také maličké, také o niečom. A oni, že prečo? Oni úplne unesení, vieš, že tam mali ten raclette, čo sa dáva ten sír dole do bagety. To jedlo tam majú inak dobre pri tom Louvre. No brutálne. No. Za mňa brutálne, ale vieš, že už len ten pohľad toho, že napríklad prišli naši, ktorí proste nazvime, sú turisti, že akože proste brali tie trhy za také viac idealizované a pre nich to bolo, že však čo, máš tu super jedlo, atmosféra, Louvre tam, koleso krútiace sa v pozadí, si v Paríži, voilà, čo viac, Môžeš ísť na kolotoč v decembri. Môžeš ísť na kolotoč. Ja som presvedčila s kamarátku, no ježiš, ja budem chorá, zabudla som si čiapku, hovorím, let's have fun. A potom najväčší zážitok ever. Sme na reťazák v novembri, vieš? Top, proste, keď tu budete. No ale ako, podľa mňa nemá to také, ale zase toho vianočného ducha si viete aj priniesť. Ale zase to, že ja som si potom pomyslela, že my už sme takí ako, nechcem povedať, že ududraní Francúzi, ale už máme tú francúzsku mentalitu, že neočakávaj veľa. Vieš, že úplne si nadstavený na to, že neviem, ale máš pravdu, že není tu taký ten duch, taký ten rodinný a takéto puto. Tak už len to, že oni 24. napríklad majú normálne pracovný deň. Áno. A my 24. o 5. o 6. najneskôr večeriame, lebo však neskôr už, viete, bolo by nám zle. A oni akože vôbec. Inak toto bola tiež jedna z takých vecí, kde napríklad aj po novom roku, vieš, u nás je to tak, že ja neviem, či sa nezačína 7. alebo 8., že v školách. U nás sa proste vypne na tie Vianoce, čas s rodinou. Áno. Tuto nič, tie Vianoce nič neznamenajú. Presne, tu je to o darčekoch. Áno. Aby proste prídete, ja neviem, príde Slovák na vianočné trhy a presne všíma si ten raclette, to jedlo, ten punč za 8 eur nechutný, podľa mňa. Ale akože dobre, prežíva akože nasáva tú vianočnú atmosféru. Áno. A podľa mňa Parížan skôr zažíva také, že preplnené metro, bitka o pyžamo v nejakom potom v obchode čakáš rady. Rady, proste všetko. Akože samozrejme luxusné obchody sú full, lebo... Luxusné obchody pred Vianocami? To normálne taká rada pred Louis Vuittonom, že rozmýšľaš, už sa začínaš, že mala by som aj ja ísť nejaký parfém mužovi kúpiť do Louis Vuittonu asi. Lenže vieš, čo je za mňa najhoršie, že oni, že dobre, u nás napríklad si tiež povieš, že však keď máš na to, prečo nie. Ale tu, to je o tom, že ľudia, ktorí majú normálnu robotu, normálny job, tak oni častokrát robia proste tú obetu toho, že kúpia ako keby drahý darček, aj na úkor toho, že šetria na neviem ako dlho, lebo proste ako ty spolu. U nich je to skôr taká materiálna vec. Je to, Vianoce sú viacej materiálne, 100%. Nakúpiť dobré jedlo, teraz v potravinách tie rady,
to koľko foie, ja vidím to foie gras, vlastne asi sme už hovorili o foie gras, ale je to v podstate pre nich také typické, že na Vianoce musí byť foie gras. To vidíš, že proste oni to naskladnia, je to všade a zrazu prídeš normálne, že 24. večer a ona není, ona je vypredaná. A to, že to kedy stihli kúpiť, reálne vybrakované obchody. Ale je to asi podobné aj u nás na Slovensku, že tiež tí ľudia pred tými... Ako s niektorými vecami to určite... teraz mi tu... Iko, nemusíš vysávať. To je môj vysávač. Ale pýta sa ťa. Ja budem teraz odpovedať. Nechcem vysávať. Sorry, to bol Iko, náš friend. Technologický friend. Ale dobre, lebo začne. Nehovor. Ale myslím si, že sme povedali dosť k tomu zimnému obdobiu, tak teraz môžeme možno sa trošku viac ponoriť do toho leta v Paríži a možno aj takého toho, že či je to láska alebo boj o prežitie. No, pre mňa je to láska. Neviem, ako to máš ty. No, pre mňa je to boj o prežitie. Lebo ja idem na aute klimatizovanom a Nina vchádza s letným glovom, kvapka je pod z nosu a ide do metra. Po noze. 4-krát si dáva sprchu vo svojom strašnom byte s výhľadom na Eiffelovku. Áno, presne tak. A už som úplne taká, že dýchaj, zhlboka dýchaj, ten 50 stupňový vzduch, vieš úplne, že to ťa prečistí, potom sa osprchuješ, zistíš, že sa nemusíš ani utierať, lebo už si vyschnutý, ako len vlastne vypneš tú vodu, vieš, a ja úplne som taká z toho, že Pane Bože, a teraz si povieš, choď von, vyvetraj sa. Tak sa ideš vyvetrať do tých 55 stupňov, hej? Akože o 5 stupňov viac je vonka, alebo teda možno menej. No a teraz vlastne si povieš, dobre, tak idem sa prejsť, tak sa ideš prejsť po betónovom meste. Sorry. Vážení dámy a páni, vlastne toto je idealizácia Paríža a nie, že by sme chceli všetkých poslucháčov odhovoriť od toho, aby išli do Paríža, ale trošku toto tak znelo, si myslím. No ako za mňa hrozné, lebo aj v tom metre ľudia... Sorry, ale zase v metre sa trošku schladíš, lebo ideš schladíš sa medzi tými spotenými pásuchami. Akože brutálne sa schladíš. V dobrom čase. Podľa mňa sa schladíš akože mentálne, lebo musíš sa nadstaviť na to, že akože teraz úplne, že tá moja sebakontrola pracuje, lebo teraz vlastne nemôžem vystúpiť, lebo som ešte tak pol hodinu od toho, kde mám ísť. Pešo by to trvalo 10 rokov. Zistíš, že akými rôznymi spôsobmi dokážu ľudia smrdieť. Už len ty mi o tom hovor, čo chodíš autom. Prosím vás, dámy a páni. Ja chodím posledné mesiace, lebo v Paríži sa nedá už chodiť autom. A inak to je pravda. Zbláznila od minulého roka, jak vlastne boli olympijské hry, to je normálne, že horor. To je pravda. To je akože cesta, ktorá mi normálne trvala 40 minút, ja idem hodinu a pol, akože nie, proste sadnem na vlak a idem vlakom, ako keď môžem, hej. Trebárs, keď idem večer domov, jak viem, že dneska pôjdeme večer, tak idem autom. Lebo nepôjdem proste, nepôjdeme takto dve barbiny. No inak to je dosť nebezpečné. Necítim sa aj bezpečne, proste, vieš, chceme sa aj pekne obliecť, že ideme na večeru. Keby idem v nejakom outfite, že vieš, ale bezdomovec, tak asi idem metrom. Ale akože, jak vidím ja teda parížske leto z pohľadu človeka, ktorý má v aute klimatizáciu a býva medzi stromami v lese. Inak toto je veľký rozdiel, lebo ja bývam v byte v Paríži a Sima býva síce mimo Paríža trošičku, ale stále blízko a je to dom. Áno. Keď viem, že je veľmi teplo, tak proste vybehnem s deťmi do lesa a hotovo, hej? Áno. No a teda ja to vnímam tak, ako že Páriž v lete teraz tie party na lodi s výhľadom na Eiffelovku, že ideš na nejakú reggaeton party. Zase Pinterest board dneska táto je ona je oblečená ako Barbina, tak ona teraz úplne, vieš, si to idealizuje, ten parížský rúžový domček a úplne... Alebo vieš, no a teraz som si presne vybavila taký zážitok z minulého leta, že som išla vlastne na takú boat party s jednou známou a tiež tam boli akože ľudia, pilo sa tam šampanské, si pamätám, jak sa tam liali z fľaše do úst, že prípadaš jak v nejakom klipe od chcel som povedať P.D.D., ale to asi... Povedzme Snoop Dogga, to je stará klasika aj pre mladú generáciu, aj pre starú. Takže nie P.D.D., Snoop Dogg. Keď sa tak predstavíte, že tam tie baby, tie černošky, krásne černošky, vieš, s tým ligotavým. Taký glow. Oni keď si dajú ten ligotavý nejaký olej inak na seba, tak to proste ja pozeráš som, a slintáš, či chceš, či nechceš. To je niečo nádherné. Ale oni sú, jaké by boli takto natiahnutí, jaké by si na seba, ja neviem, nalepia, jak sa volá tá fólia. Vieš, úplne také. A potom ti povedia, že I'm 40 years old a ty, že čo, že 40 rokov máš, že
A ty úplne si taký, že sa tvári, že ti je to jedno, nič, ani jedna vrázka, normálne, že oni si nepichajú botox a oni normálne sa zamračia a to nič sa nehýbe. Moja švagrina černoška, ale teda vrátim sa späť k tej party a išla som na tú party a mala som také červené lodičky, také biele minišaty a teraz som sa prechádzala popri tej sejne a tam teraz hrala skupina jeden proste na gitare, potom tam bola taká skupinka ľudí, ktorí tancovali salsu. A proste celé to bolo také akože fakt, že zidealizované v tej talianskej štvrti. A podľa mňa akože presne, že keď odhliadnúc od tých akože vysokých teplôt v tých strašných bytoch, podľa mňa to musí byť extrémne náročné, ale zase keď sa prejdeš večer v takom Paríži, kde začínajú svietiť tie lampy, aj teplo a už trochu sa ochladzuje a vidíš proste tie svetla a ten život, jak proste jedia, ja neviem, dvaja zalúbení bagetu. Ja tým, že som fotografka a robím krátke filmy, tak ja proste vidím ten svet z takého proste dámy a páni, áno, tuto tu vidíte originál idealizáciu Paríža. Takže skúste si to zidealizovať, skúste si vytiahnuť kameru a vidieť to cez tú lensku možno viacej ako tú realitu a ja takto mám celý život a ja som taký snílek a ľudia občas ma za to kritizujú. Ale I don't give a shit. Ale zase je pravda, že ja som tiež taká a zase súhlasím s týmto, že mala som takú možnosť... Myslím si, že aj ty si taká. Ale chceš to ľuďom povedať tú realitu. Takže... Áno, lebo zase pre mňa je dôležité, ja vždy, keď sa ma niekto opýta aj na Slovensku, že aký je Paríž alebo život v zahraničí a tak ja vždy poviem, že čo chceš počuť. Lebo ľudia, ktorí chcú počuť to, že proste žijem v Paríži, žijem si svoj sen, robím toto. OK, chceš počuť realitu? Realita je, že sa tlačíš v lete v metre so spodenými ľuďmi, ale na druhú stranu večer, ako ty si povedala, minule som mala takú príležitosť byť na jednom takom rooftope a proste vychutnáš si... príležitosť. Toto mi tu dá podpasovky čisté, dobre, toto strihneme, nestriame, ale... My sme sa dohodli, že nestriháme, hej? Nestriame, ale bol to na rooftope a teraz krásny výhľad na celý Paríž a presne vtedy som si povedala tak, ako ty teraz hovoríš, že you know what... Nevadí mi, že celý deň po mne kropaje tečú a že stojí možno aj ja smrdím, vieš, ale vravím si, je to fakt, že stojí to za to. Takže akože, vieš, čiže je to vždycky o tom, že... Cez leto ti v Paríži ani deodorant nepomôže. Tak, proste natural glow, máš na sebe proste ten lesk a ideš, vieš, a úplne, že own it, vieš, že musíš byť ty Leto v Paríži doporučujeme. Poďme na tie otázky, lebo toto neskončí. Nevadí, že som si dneska nepripravila. Čože? Nevadí, ja si niečo vymyslím. Ideme improvizácia. No, počkaj, tak dám len ja. Test mi. Nie, ja skúsim niečo vymyslieť. Vôbec nevadí. To teraz pressure. Nemám pressure. Ja som veľmi odolná. Idem ja na to. Si odpila raz tej mači? Inak. Kedy si stihla? Toto je tá brutálna. Ja som si odpila, áno. Som si nevšimla, že mám vypitú. Počúvajte, takú dobrú maču máme. Dovidenia. Tu urobíme taký špeciálny cut, kde sme si pripravovali našu maču. Upsi! To už naozaj všetci pijú mačo? No hej, aj ja. No jasné. Ďalšie, čo si myslia, že mača je lepšia než káva. Ale vieš čo? Mača mi nedáva len krídla, ale aj pokoj. Oproti káve ma hydratuje a úplne mi odľahčí hlavu. A vňaka nej mi nevadí ani to, keď v Paríži prší, lebo unikáme tým kvapkám. Dopraj si antioxidanty, chlorofil, vitamín A, C, E a jemný kofeín, ten s tým dlhým efektom, bez krašu. Tak čo? Budeš aj ty tým mača? Powered by matcha, because coffee is on vacation. Inak, počúvaj, Sára, my som sa aj dneska pýtala, že či vidí rozdiel, lebo som vlastne otvorila tú novú a ona hovorí, že že ani nejaký, že zásadný nie, lebo ja som mala aj predtým dobrú maču z takého obchodu, ale hovorí, že táto je taká jemnejšia. Že aj keď si jej dá viacej, že tam nemá tú takú horkosť. Ale to je to, čo som ti hovorila, že ona je svetlá za mňa, že je taká svetlejšia trošku a mača, keď je svetlejšia, ako nie, že by som bola expert, ale mala by byť lepšia. Takže, OK, poďme na tie otázky. Doporučujeme, hej? Ideme na to. Radšej jarný piknik na trávniku v Parížskom parku alebo opalovanie sa v lete na slovenskej záhrade? Ja si vyberám Parížsky park. Piknik a ja. Lebo ja už sa neopalujem. Ja akože trošičku, teraz som ma povie vrásky. Je o 10 rokov mladšia, takže ona sa ešte opaluje. Uvidíme za ale zase rokov. Stále by som si vybrala piknik, pretože pre mňa je to niečo napríklad špeciálne, čo je jedna z takých vecí, ktorú napríklad keď som doma, tak nie, že by mi chýbala, ale sama si tak poviem, že škoda, lebo je to
podľa mňa také krásne, tie pikniky v parku a tí ľudia sú tam takí a že ja neviem, detičky behajú okolo a oni sa takedy aj ponúknú navzájom a donesú si všetci upečené koláče, že keď sa aj nejaká partia, neviem, veľmi mi to príde také priateľské, že je to ako keby také viac zraniteľné miesto, tie pikniky a proste piknik. Piknik, oni sú veľmi piknikový národ a ja sa to teda tiež učím a podľa mňa tie deti majú úplne najlepšie zážitky z toho, že najmä sa niekde na tráve. Áno. Tak ja by som sa ťa spýtala, zima v Paríži alebo zima na Slovensku? Zima na Slovensku, určite. Ja milujem lyžovanie a podobne. Vážne? OK. Ja proste odkedy, že ja som nikdy nemala rada zimu, až teda samozrejme na zasnežené hory a to, ale tá dlhá depresívna zima na Slovensku, čo je, že proste musíš už proste vo februári pozerať, že kam ideš na Bali alebo tak to je toto tu ja nemám. To je pravda, ale zase ja to možno tiež nemám, lebo my presne toto robíme, že my vždy vo februári dade cestujeme. Hej, a ja som treba, keď som žila v Prahe, tak som nemala tú možnosť vždy odcestovať a na mňa to bolo strašne dlhé, takže za mňa určite Paríž je taký, že mne tá zima tu nevadí, lebo ja vtedy idem do galérií, idem do múzeí, že viem ten čas dlhý využiť, že proste pozerám si také veci, čo cez leto sa mi treba nechce, že chodím fakt po tých múzeách a galériách. A že stále máš čo, lebo nikdy nekončiaca proste umelecká vlna v Paríži, takže... Ja zase ako dievča z Liptova, ja poviem lyžovačky, chaty, proste, presne tak, takže... Áno. Dobre, poďme ďalej. Parížská zima, kde sa tváriš štýlovo v kabáte, ale mrzneš do kosti, alebo slovenská zima v páperovej bunde, kde si síce menej štýlová, ale aspoň ti je teplo. No, páperová za mňa bunda. Páperová. No. Lebo ja som to tu inak veľakrát zažila práve kvôli tej doprave, že som sa, dajme tomu, obliekla zle. To inak toto fakt, akože metre teplo, zima, no... Nevieš, toto je akože v žiadnom ročnom období. Jedine v lete, čím menej, tým lepšie. Tým lepšie, tak. Ale zase pozor, a treba sa obliecť do metra, netreba ísť nejakých príliš vyzývavom, lebo to je nebezpečné. Presne, toto je inak tiež jeden z veľkých problémov, že chceš si dať sukňu alebo čo, ale ja teraz do toho metra, keď idem, no tak radšej si ju nedám. Ani ja? No nemôžeš ísť na Barbie, lebo je to nebezpečné. Ja by som sa ťa spýtala... Cez leto by si radšej išla na nejaký parížsky rooftop s výhľadom na Eiffelovku s pizzou a vínom, alebo luxemburské záhrady pri fontáne, sírový tanier a... Mojito. Sorry. Akože neviem, či je toto moc teraz objektívna otázka, ale asi rooftop. Tak rooftop by som si vybrala aj. Rooftop. OK. Chodiť pešo po Paríži, mať mozole a rozfúkané vlasy, ale stihnúť všetko na čas, alebo sadnúť do auta, stresovať so zápchami a aj tak zaparkovať 2 kilometre od cieľa a tým pádom vždy meškať. To je jasné. Pešo. Určite. Normálne, keď si na to spomeniem, až sa mi zvýšuje tlak, keď si spomeniem na tie parížske zápchy. Ja neviem, že fakt, ja som to zažila s tebou. Že som sa odhodlala, lebo ja som sa cítila tak nekomfortne, popravde musím povedať, že som mala taký zlý zážitok z vlaku, že ma niekto prenasledoval a bála som sa. Áno. Takže, ale teraz som to nejak prekonala a fakt, že chodím, no preto hovorím, večer už nechodím kvôli tomu zážitku, ale cez deň chodím a poviem si, že sa mi nič nestane a je to oveľa lepšie. A nehovoriac o tom, koľko nachodím krokov a v oveľa lepšej forme som ti počúvaj z toho metra. Wow. A ďalšiu otázku sa už nepýtam, lebo už mám pocit, že sa zaseknem. Ale ideš ty, lebo ty ešte máš nachystané. Nie, ja som už mala všetky 3, ale chcem povedať, že je čas na záverečnú myšlienku, pretože máme minútu, kým prestane nahrávať kamera. Áno. Takže ideme na záverečnú myšlienku. Poď prvá. V Paríži neexistuje zlé počasie. Dážď nie je prekážkou, ale je umelcom. Z chodníka ti spraví zrkadlo, kde sa odrážajú tie krásne osmanské budovy. A zrazu tie budovy, ktoré obdivujeme z diaľky, sa nám skláňajú k našim nohám. A preto si myslím, že napríklad v Paríži zlé počasie neexistuje. Krásne. Ja mám Paríž je ako život sám, krásny aj drsný, so všetkými svojimi náladami. Celok tvorí jeho pravú krásu, rovnako ako nás robí celými, prijatie seba samých so všetkým, čo k nám patrí. Ďakujeme, že počúvate a pozeráte. Na vás pri ďalšej epizóde Talk Paris to me. Čaute.